ľudia, to som ja Moonmiko. A je tu aj červík. A tu je aj červík. A dneska ideme hrať Brookhaven. Presne. Bude to fest sranda, ale čo tak urobíme, to bude sranda. Nezabudnite si pozrieť môj kanál, volám sa Červík. Áno. OK, Brookhaven. Vidíš, Beliave je taká sprostá hra pre dievčatá, no. Nevadí. Idem, toto je môj pravý skin, ale keď bude mať Robuxy, tak bude mať súpravý. No a kamoši, píšte do komentárov, či chcete ďalšiu sériu Brookhaven, že Moonmiko 9. Hej, Desanta. A práve ideme... Toto húka, nevadí. Práve idem do... OK. Kde to mám dať? Kde to zamrazím? Asi to zamrazím. Dobre, ja na play. Dobre, to som I can be... OK, toto je môj pekný skin, ale... Ako Brookhaven nie, vieš te. Ďakujem. Tu je Sebo. No. Čo tak ideme robiť? Tak ja idem robiť za taxikára. Dobre, idem ti zavolať. Okay. Počkaj, ešte nemám. Ne. Počkaj, spálnem sa na 11, idem si vytvoriť môj dom. Dámy a páni, ja ešte nemám Robuxy, ale budem mať ich za chvíľu, nebojte, ukážem vám. Ale teraz nie. Ako Červík mal... ja už som mal veľa, ja som vyžobral. Hej, on mal 7800, tak ja neviem už. Áno, presne. OK. Dobre, kamoši. Musím zavolať niekoho na taxík. No, počkaj. Potichu robíte, potichu. Kto tu prišiel? OK, dal som si Moonmiko 9, to je moje pravé meno v Robloxe, ako viete, volám sa Moonmiko Michael Desanta a mám aj GTAčkovú profilovku, no. Akorát... Počkaj. Dobrý deň, páni, som na 11. Dobre, ja tam budem. Aj tak mám tiež tuning. A kamoši, dávajte like a odbery Moonmikovi. Aj mne. Áno, presne. Prosím si ísť na farmu. OK, to bude rýchlo. OK, ja sa tu snažím správať ako chlap, lebo no, aj sa správam, ale lebo chcem pomáhať Sebastianovi, no keď je vlastne taxikár, tak musím ho naspálnuť, ja to nemôžem, keď on to chce. OK, vyťahnem vám peniaze, chvíľku. OK. Díky. Hej, počkaj. No? Dobre, díky, čau. OK, čauko, teraz si to idem spálnuť auto, ale budem mať za chvíľu to červené Ferrari, myslím toto, za hviezdičku, aj toto, lebo premium stojí, počkaj, koľko stalo? 275. No tak pardon. Robuxov. No a to je moje auto. A ak by ste vedeli, tak moja obľúbená farba vás zaujíma, aká je, no? Červená. Kvôli krvi. Lebo GTA 5 ma zaujíma. A dal som si červenú ako krv, lebo... A moja obľúbená je zelená. Vieš prečo? Lebo máš na profilovke zeleného červíka. No a... Ale mám dosť rýchle... Počkaj, mám rýchle auto. Počkaj, si musím dať rýchlosť, lebo prestala mi rýchlosť, tak ukáž. 55. A mám rýchle auto. Vidíte? A už mám rýchle. A tu je Sebo. Čau, som za tebou. Som narobil. Čau. Ukáž, idem si... Ja som chcel pizzu, ale nevadí. Vieš čo, tak ja sa stanem pizzárom.
Lebo na taxíkara je ti na nič, lebo nikto ti nevolá, ale v pizzerii ti už volajú. Zaujímavé. Každý chce pizzu. Bo moja pizza je výborná. Vynikajúca. Presne, Moniko. Si za pizzerii každý deň sa pozrieť? Ešte nie si. Ešte nie som. Tak čakám. Kedy budem. OK. Narataj do 5 sekúnd. 1, 2, 3, 4, 5. Shit, ale nie si. Čo? Jak to? Ukáž? Kamoši. Okay. Čo? Skúsi dať ešte raz mobil. Nie, počkaj. Ja už viem ako na to. Musím si len vymazať a dať si ho. Alebo mohol si to aj inak. Ale dobre. Ale vidíš? Tak dobre. No tak nie. To chce piť trošku. Vidím, že asi nikto. Volá ti? Nie. Takže kto mi zavolka? Jak to You need to help? No, tak please. chvíľu si počkaj. No, spán. Ja to idem please zatiaľ wait. upratovať. Tak zase musím vymazať, lebo nejak mi to nejde. Lebo nejaký kalík mi píše. Čo mi to nejde? Prebaví, no nič. Sebo vedieť, ja sa ti snažím dovolať a tam mi píše, že no, spán. Počkaj, chvíľu si čakaj. OK. Ak by ste vedeli, tak Sebo je pri mne, ešte nie som zvyknutý, že mám mikrofón a som s ním úplne ďaleko. Počkaj, to je nejaký vrah. Hej, čo tu robíš? To je vrah? OK. Prečo? Čo tu robíte? Ja si dám Pepsi. Nevykradneš mi dom? Tak ja som mu dal dislajčík. Ak by ste vedeli, tak Brookhaven je parádna hra. Áno. Ale... A polka svetu s nimi natáča a vám sa dáva na ňa ťukne, že tam je dislajčík a vyriešené. Dobre. Dobrý deň, prosím si Margaritu. No idem. To je nič vyriešené. Iba si dobre. Tak. Čo robí v mojom dome? Tu som. Dobrý. Počkaj, musím jej dať ban. Čo tu robí na... Dobre, pizza. Tak mi ju dajte. Nech sa páči. Díky, ja vám dám penáze. Mám ich milión. Dobrý. OK, mňam. Zjedol som ho. Tak. Ja, mám dosť peniazy teraz, lebo prvýkrát mi niekto volal. Iba. No. Takže to je iba ja. Ja som spadol do vody. Ja som dement. Ukáž, nejak sa musím vycúvať. Ale nejak mi to nejde. Tak proste dám toto a vyriešené. Tak nie. OK, ja natáčam 9 minút, ak by ste vedeli, tak tu mám pásiky. No, a prvé moje shorts boli tie pásiky a mám ich aj doteraz. Niekto mi práve volal. Ja ti nevolám Sebo. Viem. Moje prvé shorts pásiky a to si musím stále hovoriť, aby som nezabudol, keď mi to zmizne. Že, ak by ste vedeli, tak tu mám pásiky. Však paráda. Ako je to paráda? Zatiaľ sa idem previesť, ale lebo všetci, keď som im povedal toto komentáru, čo to je, no tak som im povedal, chcem byť iba kamoš a oni išli preč a
mám Robuxy a chcem byť váš kamoš Robuxovi. A už išli za mnou. A stále si to zapamätali, aj keď nemám. Sorry, že som povedal do videa, lebo potom mi nebudú. No proste, za chvíľu budem mať Robuxy a asi mi nebudú už veriť. I'm sorry, ale vážne budem mať Robuxy, ja vám neklamem, hej. Nikto mi nedal peniaze, hej! Ale kašli na ňo, keď je sprostý, nevie hrať Brookhaven, tak kašli na ňo proste. Nemusí ti každý dávať. Nemusí sebo, nerob si starosti. Kašli na to. Môže ísť potom do mojej pizzerie. Kto ti sa zvolá? Neviem. To už ide na nervy. Ako nejdem ja čo tak. Kto sa volá ten týpek? Tak čo? Tak ujdi on ho. Stále chce iba pizzu normálne, nechaj ho. Hej, ale money. Napíš money. Money. Oh no, haha. Tak to si posl. Napíšem I'm from Slovakia. Ak by si vedeli, čo ste deti, tak I am from Slovakia. Vrátil mi pizzu. OK, ale keď niekto ti odpisuje Angličan a vy mu nerozumiete, tak použite slovíčko I am from Slovakia. Že to je I am from Slovakia je, že som zo Slovenska a on odpíše ok, alebo I am sorry. Aby ťa neotravoval. Hej, proste. Sorry, som ti nabudol, ale zostal na tom istom mieste. Bože, nehaj to tak. Stále ten typek. Volá. Kašo na ňo. Niekto niekomu volá. No tati? OK, ale to, prosím, dajte mi odber. No, ten Alex a tí jeho kamoši nie. Ale prosím, nejaký cudzí, čo sa pozerá na to video. Ja mám len 3, ale prosím, ja to fest chcem. Ja chcem byť najlepší youtuber. Počkajte chvíľu, niekto sa mi ho odpýtava. Sorry, že to ruším, ale počkajte chvíľu. No tak my zatiaľ ideme hrať, kamoši. Tak ty môžeš ísť von. Tak ja neviem, že to je veľmi vážne, to ako naša robota. No tak. No, musíme ďalej, lebo niekto... No, prosím, dajte mi odber. Ja si to fest vážim. Chcem byť ako Moon Studio TV je najlepší youtuber a chcem sa stať ako on. A proste som rád, že takýto youtuber sa mi narodí na Slovensku. Keby bol Angličan, tak by ma vôbec nezaujímal, by ma zaujímal Asi mister? Asi mister, alebo Duklok. Ale ďaká Bohu, že sa mu narodil, lebo chcem sa stať ako on a OK, dobrý deň, prosím si pizzu. Akú? Margaritu. Díky. Nech sa páči. Ďal som si pizzu. Tak, mňam nový. Peniaze, tak. OK.
Počkej, koľko to bude? 2,80 €. Nie, dávam 1 000 000. No tak hotový. OK, tak Ja už som dosť bohatý. Kamoši, ja už som strašne bohatý. Dobre, tak ja idem rozdať všetky pice. Tak. Už som porozdal všetky pice. Dúfam, že to všetkým chutilo. OK, toto video už by mohlo skončiť. A už je na konci. Pozdravte aj Červíka. Čaute, ľudia. Dobre, čaute.